Máme za sebou zápas tretieho kola Duxbet ligy. Partizán Bardejov, Lokomotíva Košice. Zaujímavým výsledkom, ešte zaujímavejším priebehom. Poprosím o krátke hodnotenie obidvoch trénerov. Najprv hostia, pán Sokolí, nech sa páči. Tak nám sa ukázalo znovu v ďalšom zápase, že nestačí hrať v tejto súťaži na dobrý výsledok len 45 minút, tak v predošlom zápase so Zvolanou. Prvá časť zápasu odchodená v nejakej 10. minúte, keď prehráme 2-0, je ťažko nejak aj vstupovať z môjho pohľadu do zápasu. Chlapci išli nekoncentrovaní na zápas, dostali sme rýchlo 2 góly po taktických chybách, keď krajní stredoví hráči neprikryjú dôsledne svojich hráčov v priestore, nepomôžu krajnému obrancku. To boli veci, na ktoré som upozorňoval, že Bardejov po odchode kľúčových hráčov za Potokovcov zmenil trošku štýl, že začal hrať viacej po stranách. A tieto veci všetko sme upozorňovali, bohužiaľ chlapci si to asi nezobrali k srdcu a rýchlo sme prehrali 2-0. V druhom počase sme sa snažili nejak povzbudiť, ale to chlapci sú všetko veľmi veľkí dobráci a bolo neskoro, keď sme začali naháňať Zajaca na ihrisku a aj keď sme znížili na 3-2, pre mňa zlomovým bol gól na 4-2, ten gól, keď sme neboli dostali. Ale s tým zápasom sa ešte dalo niečo robiť, predsa ešte tam bolo nejakých 30 minút alebo 35 minút do konca zápasu. Možno nejak k tomu vyrovnaniu by bolo došlo, ale ja si myslím, že hlavne za ten prvý polčas, keď Bardejov jednak ku tej kvalite, ktorú má, priložil aj to povestné srdiečko domáce a bolo vidno, že viacej chce ten zápas vyhrať. Pre nás do budúcna si myslím, že zase ponaučenie, že musíme odohrať zápas koncentrovane celých 90 minút, ináč sa body získavať na takej pôde, ak je Bardejov, určite nedajú. Pán Kokulský. Vynikajúci vstup do zápasu, neskutočná agresivita, nasadenie, neskutočný pohyb, veľký atak, získať loptu, po strate získať natlakovo. Jednoducho nám všetko vyšlo, na čo sme siahli, boli sme konečne efektívni. Myslím si, že sme zaslúžene vyhrávali 3-0, keď hostia v 42. minúte až brankár nakopuje loptu na najvyššieho hráča Horváta, ktorý od lavičku a z ničoho nič idú sami na bránu, nám dajú gól. Ja rozumiem tak skúsení stoperi, že nechajú mu tam diaľnicu, prečo sme neboli koncentrovaní, prečo sme neboli pri sebe, roztiahnutá celá naša obranná línia, čo si myslím, že je neskutočná chyba. Postavili sme supera na nohy a bolo to aj vidno v druhom počase, že hostia ožili. Predsa my sme dali do toho enormné nasadenie v prvom počase, potom po horovom zápase tie sily v tej enormnej horúčave v tom dusne odchádzali, ale dokázali sme to tempo udržať, išli sme z jasného zápasu, sme si urobili drámu z 3-0 na 3-2, dali sme na 4-2, ešte hostia mali pokutový kop a ešte v poslednej minúte nedorozumenie brankára Vladom Stašom na 4-3. Ale jednoznačne môžem povedať, že sme vyhrali zaslúženie. Po celý zápas sme boli aktívni, išli sme za víťazstvom. Škoda, že sme si to tak zdramatizovali, že sme dostali sa až do takého nervaku, že sme museli 90 minút rieť. Ale myslím si, že diváci musia byť spokojní, videli veľa gólov, dobrý futbal, aktívny, Loki v druhom počase ozaj ožila, išla, chcela ten zápas vrátiť, malo to svoj náboj, malo to svoj iskúk a myslím si, že to bolo veľmi dobré druholigové stretnutie. Hlavne v tom druhom počase pre oboch na našej strane a chcem chlapcom ozaj znova povedať, že len takou cestou môžeme ísť ďalej a takto môžeme fungovať. Tvrdá robota, tvrdá drina, nasadenie, tempo, jazda. Kolegovia. Nie je pán Kukulský vám ľúto toho vypadnutia pohári v predmieri? Ďakujem za otázku. Viete čo, každému je ľúto, ktorý tréner ide na zápas slovenského pohára, že urobí 550 km, stojí to obed, večera, sú vynaložené na to náklady a odcestujete tam a naspäť a hráte na jednu bránu, kde sa domáci tak hecňú a dokážu vykopať, odkopať vás od pol pása a časne na sekundním priklone neboli sme efektívni, boli sme futbaloví. Dal som priestor mladým chlapcom, ktorí musia hrať, ak sú skúsenosti mať, aj dneska boli vynútené stredania, Sipľak, ktorý sa pýtal dole, mal teploty, chýbal nám znova Kica, ktorý pred týždňom sa ženil, dneska mal teploty, museli ísť dole Andráši, ktorý v 30. minúte mal problém s krtom, takže boli to vynútenia stredania, ktoré nám trošku aj do tej našej hry v druhom počase trošku zasiahli.
Určite, že som sklamaný, ale dostali priestor mladí, nesklamali ma v jednej vete, že sme nepostúpili, dostali sme gól 88. minúte, sme dostali gól z prvého kopu, na pokutové kopy sme neúspeli. Ale myslím si, že keď sa má slovenský pohár hrať takýmto spôsobom, že budete cestovať 600 km cez týždeň, tam 600 naspäť v takom horúčave na vlastné náklady, myslím si, že mali to byť zedukovať. A hlavne druholigové mužstva, prvoligové mužstva by nemali by hrať ešte ani druhé kolo, malo by to mať iný náboj, neúrast. Ja si každého vážim, každé jedno mužstvo. Aj to prehecovanie, to všetko niekedy hraničí s tým, že či tí naši chlapci zdraví dohrajú tento zápas. A to určite potvrdia aj môj kolega, že mám pravdu, pretože takýto slovenský pohár, to nie je o tom, že my sme sa prišli kde si vybíjať do 5. 4. líg a potom vidíte, že z Skalica aj Poprada my vypadneme a radšej sa sústredíme na tú ligu, lebo na to ligové mužstva už mať nebudeme. Ja viem, že možno by niekto povedal, áno, môže by to prišiel Slovan, môže by to prišiel Trnava, prišlo by môže 5000 ľudí, môže by prišlo 500 ľudí, pred rokom sme mali Banskú Bystricu, prišlo možno 600 ľudí, takže je to o polemike, ale hovorím, to je môj názor a na to sú iní ľudia, aby o tom rozhodovali. Prečo v dnešnom zápase za stavu 3-0 potom upadala disciplína? Ja si myslím, že to bolo len do disciplíny, čo všetko potom nasledovalo. Nemyslíte si, že tí hráči trošku si mysleli, že 3-0 je 3-0? Prečo by boli ste na tom zápase ako ja? To môj kolega povedal, že prvý počas si nevypresovali no šancu, nemali nič, my sme jednoducho ich púčili, mali jednu nakopnutú loptu, ktorú vyhrali stoper a z ničeho nič išiel sám hráč na bránu, takže jednoducho nejaké povolenie nebolo nič, my sme stále boli aktívni, stále sme hrali flaku, stále sme boli kompaktní, jedna chybička krásy a ja som povedal už aj chlapcom, nemôžeme za jednu chybu dostávať stále gól, my za jednu chybu s Popradom gól, dneska gól, super premiéry príde raz v bránke gól. Veľa žltých kariet. Na to musím popracovať. To už je vec na rozhodcu, nie na nás. Čo poviete, pán Sokolí, na tie žlté karty vôbec na takú rozharanosť v tej poslednej polhodinke? Tak ja som bol už tam náš zámer ísť agresívnejšie do tých súbojov, aby sme tie lopty hlavne odrazené získavali a snažili sa vyrovnať, ale na tie žlté karty, tak ako kolega povedal, na to sú rozhodcovia, nejak hodnotiť, aby sme nedostali obidva nejaké pokuty, lebo keď by sme išli kriticky na rozhodcov, tak mohlo by nás to stáť nejaké financie, ale keď je nespokojná lavička domácich, keď je nespokojná lavička hostí a keď je nespokojných 600 ľudí na tribúne, tak potom asi nebolo to všetko v poriadku. A ste spokojní so svojimi hráčmi? S ktorými ste a s ktorými máte výhrady? Výhrady mám hlavne k hráčom, ktorí by mali byť ktorí sú skúsenejší vekovo, ale bohužiaľ po taktickej stránke som si myslel, že tento zápas zvládneme lepšie. Ak hráčovi vysvetľujem prvého celého týždňa, že musí zdvojovať krajného obrancu a on to nerobí 6-krát za sebou, tak jediným riešením bude asi toho hráča nechať v ďalšom zápase na lavičke a buď si to uvedomí, alebo budú na tom postierať iní hráči, ktorí budú tieto taktické pokyny spĺňať. Nejak, že by som chválil niektorých jednotlivcov, prehrali sme zápas, niečo chváliť. Vy, pán Kukulský, koho by ste pochválili a kto vás nejak nepresvedčil? Mám už také ponaučenie. Ja viem, že každý tréner by mal pochváliť, ale ja keď pochválim, sa mi to vracia v tom zlom. Bol to kolektívny výkon. Myslím si, že mužstvo ukázalo silu kolektívu a nebudem ani nikoho vyzdvihovať, ani nikoho haniť. Jednoducho kolektívny výkon a takto má vyzerať najrisko kolektív, partia, jedna, ktorá ťa za jeden poraz. Čo poviete na vlastnú defenzívu? Myslíte si, že neišla tá výkonnosť, sústredenosť na hru s pribúdajúcimi minútami tak dole? Viete, dopúšťame sa chybičiek, krásy, ktoré som aj predtým pár zápasov povedal s Popradom, super maut, my dostaneme gól. Prídeme do Spišskej Novej si zo 45 metrov nakopnutá lopta, nakopnutá lopta, my dostaneme gól. Dnes od lavičku je stoper, my dostaneme gól. Áno, tá koncentrácia, tá musí byť 90 minút, to je to, čo títo skúsení futbalisti, ktorých tam máme, aj keď dneska ten Slavo chýbal, ale Andraščík, Palša, Stáš, Kica, keď hrávajú, jednoducho ja si myslím, že neviem, nechcem teraz, ale aj kolega prizná, je to asi najlepšia obrana, možno v druhej lige, patrí medzi najlepšie obrany druhej, také góly dostávať nemôžeme. No ale žiaľ Bohu, dostávame a na tom budeme musieť popracovať, lebo snažím sa, ja si myslím, že aj to, že tie góly dostávame,
záleží aj od toho, že sme aj ofenzívni, hráme ofenzívny futbal, útočný futbal, zamerávam sa na to, aby to bol atraktívny futbal pre diváka, aby zápas neskončil 1-0, 0-0, nech skončí radšej 4-3, nech ten divák má z toho požitok, nech je to futbal hore-dole. A možno aj preto, že trošku viac robíme smerom dopredu, tá defenzíva trošku, tak asi budeme musieť trošku na tej defenzíve, nie že určite budeme musieť na tej defenzíve popracovať a možno aj niekedy tvrdšie, jak som si možno myslel. Kuhedík splňa vaše predpoklady od tvorcu hry? Ja som zatiaľ z ním spokojný na 50/50. Keď môžem, jednu vec by som povedal tej defenzíve, jak Jožko teraz povedal. Ja si skôr myslím, že defenzíva nie je ani o tom, že či to viete alebo to neviete, ale či je tam ochota ísť do toho súboja alebo nie. Keď je tam ochota, keď do toho súboja pôjdete, tak tú loptu získate. To, že naučiť, ja hovorím, že defenzívu je asi ťažšie naučiť. Tú ofenzívu má hráč v sebe, hej. Keď má kreativitu, tú kľúčku vie urobiť, tak to je v ňom. A do tej defenzívy, keď je chlap ochotný ísť, tak tú loptu získa. Keď tam nie je ochotný, môže to byť aj neviem aký hráč. A hlavne, keď do kolegu doplním, ochota na druhom pomôcť. A to sa niekedy vytráca, lebo jednoducho, ak on to zvládne, a však prečo by som mu mal pomôcť, a vypustím súboj, alebo sa nevrátim, možno, že to ustojíme. Takže je to o myslení, je to o chuti, je to jeden druhom pomôcť. Ďakujem. Aj mňa. Ďakujeme pekne. Jožo,